Čaute ľudia, vítam vás u tretieho partu na hru Outla Whistleblower. Skončili sme tu pred týmto drevorúbačom, ak si dobre pamätám, áno. Ale fakt sa mi za ním moc nechce, ale čo už. Fuj. Čo reže nohu, či čo robí? Batervočky by tu mohli byť. Ale asi pochybujem. Načera som konečne vylosoval výhercu súťaže, takže chcel by som mu pogratulovať. Ty kokot! Fuj! Poľak som sa zlakol. No proste chcel by som mu pogratulovať k výhre. Fuj, to čo robí? Tak, daj si mňamča, to je ono. Dobrý je, že? Dobre, poďme ďalej. Spepokala, že sem. Nič nevidím. Boha, hajzle. To sa mi neľubí. To sa mi neľubí. A skrinky, to... To sa mi fakt neľubí. Prečo mi tam nejde? Aj? Dobre. Saving! Boha, tu bude musieť hľadať nejaký kľúč. Tak to je dobré na hovno. Kam ísť? Aha, asi sem. No zoskoč. To bolo čo? Až začal nebola žiadna naháňačka, takže ani teraz by nemusela byť. A hádam som to nezakrikol. Dori ti. Ja idiot. Ja som to zakrikol. No, mne sa nechce ísť naspäť. A ja prebehnem. Ritchell ma trafil. Vieš. A som mŕtvý. Čo ti jebe, ty kokos? To som asi nespravil dobre. Boha. Skúsime ho prebehnúť čo najrychlejšie. Hádam sa tam bude mať schovať. Ale poď. Čo deje? Poď, bež. Bež. A my sem. Otváraj. Nie. Zatvor. Nie. Kde som? Ježiš Maria. To si robíš srandu. Bože. To má zapnuté, vaša nemá zapnuté ani videnie. No. Jaj. Ak sa hovorí do tretice, všetko dobre. Poď bež, nie. Otváraj. Zatvor. Aj, kde som? A pustil, rýchlo. A už je tu. Nie. Kde je? Už by tá hudba mohla stišiť, lebo... Ja sem idem ešte na chvíľku. Aha, tam je. Chod... No, dori.
Bo ja som tam chcel ísť. Bo kde je ten kľúčik? Bo choď predstať, ja. Ide preč. Otváraj. To kľúček asi nebude nikde. Keď tu to niečo blíkalo. Ale to asi nič. Aha, tam je oný. Otvori nejaký, vieš tam. Skoč tam. To bolo čo? Uo! Ty kokoda, čo sa zlákol. Don't be scared. Počkaj chvíľku. Nepočkám, nemám čas. A baterka! Zober ju. Prečo ju nechce zobrať? No. Nechaj ma na pokoji, ty. Slepý si nič nevidíš. I have an itch. Čo ja, nie som tvoj priateľ, ja ti nepomôžem ti. Zavri ho. Sa asi nedá, že? A kľúčik! Výborne. Zober ho. Saving. Takže neviem, ako už dlho nahrávam. Zatiaľ nejakých 9 minút, čiže... A nenatiaľme to nejakých 15. Zavrame sa tu, nech neotravuje. To je ten asi otvoril. Akože na záchodíkoch asi nič nebude. A hajzlák jedine. A nejma na pokoji, ty. Čo, čo, drsný si? Idiot. Zavrame ho tu. Poďme ďalej. A ne, na pokoji, ty. A ďalšia kamera. Čo darí sa mi zobrať. Máte skrinky, má tu 10, alebo to tu nebudú len tak. Ty sa prosím ťa nepostav, lebo... ...by nedopadlo dobre. A prečo sú tu tie skrinky, to nie je dobre. A list. Neviem, čím sa otvárajú, nevadí. A tak by som to čítať nečítal, to nerozumiem ani hovno. Boha, to som tuto? Musím poď, ježiš, bež. Nie, naopak, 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 naopak. Bež, ukladanie. Bež. Bež, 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 drevo rúbať za nami. Bež. Bež, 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 skáč, skáč, skáč! Kam zmizol? Nie. A lagy? Neviem, prečo lagy. A lagujem. Dobre, už je povede. Či? Neviem, prečo lagujem. Hádam, to prejde počase. Dobre, otváraj. Saving. A už to prešlo, hada. Boha, toto vyzerá ako v jednotke. Nie. Boha, prečo mám lagy tu riti?
Tu fakt nevyzerá dobre. Tu je čo? Nie, že vidím. Dochádza mi baterka inač. Čiže je dosť na hovno. Boha, prečo mám lagy, kurňa? Neskutočne. Boha, aj s baterkami. Hrozné. Dobre, poďme ďalej. Toto bude zdať, ak v osmienčime. Boha, nie sme v osmienčime. Čo sa stalo? Keď ľudia to na chvíľku vypnem, zistím prečo mám lagy. Dobre ľudia, som späť a nám to už tak nebude lagovať. Baj. Mám všetky postlačať, či ako? Či podržať, či... Čo to robí? Ty kokos! Čo ti jebe to bolo, čo? Ne, nerobí, ne! To bolo čo? Čo mám robiť? Daj, búchaj do toho, búchaj, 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 rýchlo, dovaj, to je ono. To bolo čo? Ty kokošava, a prestalo to lagovať, výborne. Boha, ty kokošak ma odjebal. Toto mi nesmí robiť. Boha, on tam bude, hen tam niekde. To sa mi vážne neľúbi. Exit, ja chcem ísť prestať, ale to... Koda, divadlo. To bolo čo, ty kokos. Dokáže ísť hore? Dokáže. Nie sú tu baterky? Bo načo som si to dával na hard? Dávaj lejs. Bo to bolo čo, ty kokos. Tuto je čo vlastne? Kde je kostol? Kde sme vlastne boli, neviem. To je čo? Má ďalšie listy. Výborné, aj to nebudem čítať, lebo... Tým som asi tiež nerozumel. Tu bude zavreté. Jasné. Čo jediná cesta bude asi... Tadiaľ. Bo už by som bol mŕtvy. A my sa nechci ísť za ním. Počkaj, ešte tu si jedný dvere. Bo my sme asi fakt osvienčíme, tý kukut. Bo nezavral som dvere, tý kukut, to nie je dobré. A my sa nechci ísť za ním.
do Ježiš. Ja ho doma to zabije? Nevidím nič. Zavri to. Ale zase by to fakt celo baterky. Skrinka, ďalšia skrinka. Boha. A baterka! Výborne. A kam mám ísť teraz? To je všetko? Však otváraj to ty. Je, to musím asi preliezť zasa. Či? Teraz neviem. Ale vyzerá to tak, že nie. A hneď tam som bol? Kde je ten rybník? Počkaj. Tu hore asi nie, že? Aha. Normálne ja som sa nestratil. Ako to býva u mňa zvykom? Ty kokos. To som ja vychytal toto. Dúfam, že tam nebudem musieť skočiť, lebo tak toto... A teraz mám ísť kam? To mám vážne vyskočiť? Dobre. A teraz čilkám. To je tá? Ba ak tu vyskočí na mňa, túto znikadia na kraji, tak končím. Pekne, pomaličky, poď. Nehovorím? Nie. To bol ten duch. A tu šplhám, ty kokoľ, ja taký Spider-Man. Čo to je, miska? Rádio. Asi dať auto, že? Saving. Dobre ľudia, tuto to ukončíme. Lebo fakt som si toho dosť vytrpel v tomto parte. Tak, vidíme sa o ďalšieho partu. Čaute.